dokument Wikileaks, ktorý sa zmieňoval o zničení americkej mesačnej základne niekedy v 70. rokoch minulého storočia, je datovaný 24. januára 1979 a má názov Oznámte, že UR zničilo tajnú základňu USA na mesiaci. Išlo o korešpondenciu jedného alebo viacerých predstaviteľov ministerstva zahraničných vecí USA, Samuelovi L. Devinovi, republikánskemu členovi Kongresu USA. Dokument má štítky Operácie Generál, UR alebo Sovietsky zväz, ZSSR, ktoré odhaľujú, že UR znamená ZSSR. Dokument bol označený ako neutajovaný, čo naznačuje, že obsah korešpondencie neobsahoval utajené informácie a zahŕňal otvorený zdrojový materiál, ktorý bol v tom čase široko dostupný. Skutočnosť, že úradníci diskutovali o takejto téme, vyvoláva otázku, zničil ZSSR tajnú mesačnú základňu USA niekedy pred januárom 79. Wikileaks zaradila dokument do svojej skládky diplomatických depeší ministerstva zahraničných vecí, ktoré začala zverejňovať online v novembri 2010 a skončila 1. septembra 2011. Diskutovali o tom v súvislosti množstvom informácií súvisiacich s mesiacom, ktoré v priebehu rokov unikli. Tieto diskusie zahŕňali vyhlásenie kongresu o vybudovaní stálej základni na mesiaci, znepokojenie CIA so sovietskými plánmi vybudovať základňu na mesiaci, sovietske obavy týkajúce sa USA, ktoré mali v pláne využiť mesiac ako vojenskú základňu, a osud informátorov, ktorí disponovali a zverejňovali fotografické dôkazy o mesačných základniach. Aby sme však preskúmali otázku, či Sovietsky zväz v 70. rokoch minulého storočia zničil alebo nezničil tajnú základnu na mesiaci, musíme sa vrátiť o niekoľko rokov späť pozoruhodným zvukovým listom doktora Petra Bettera. Better bol generálnym riaditeľom Rady exportno-importnej banky a mal zdroje na vysokej úrovni, ktoré sa mu zverovali s tým, čo sa dialo v zákulisí vo vesmíre od 60. rokov do 80. rokov minulého storočia. V tejto modernej ére informátorov stojí za to zdôrazniť, že Better bol prvým skutočným insiderom, ktorý prešiel s problémosťami o tajných vesmírnych programoch. Opísal, ako USA a Sovietsky zväz zúrivo súperili v pretekoch na mesiac a vo vývoji zbraní s čiasticovými lúčmi, ktoré mohli operovať medzi mesiacom a Zemou. Bolo jasné, že ten, kto ako prvý vyvinul zbraň s časticovým lúčom, ktorá by mohla fungovať z mesiaca, by mal obrovskú strategickú výhodu. Podľa Bettera, zatiaľ čo USA postupovali vpred v pretekoch na mesiac, Sovieti mali obrovský náskok vo vývoji zbraní s časticovými lúčmi. V svojom audioliste číslo 26, vydanom 30. septembra 1977, Better napísal: Prepis tohto audiolistu budete mať vy predplatitelia na Hero ako bonusový materiál a vrelo si ho odporúčam prečítať. A tento list sa týka hlavne plánu 4 bratov Rockefellerových, ktorí nastavili svet na jeho súčasný katastrofálny kurz. V roku 1972 mali tieto experimenty ešte ďaleko od vhodnej zbrane na nasadenie na mesiaci. Zlovestný vývoj v Sovietskom zväze však viedol k rozhodnutiu predčasne prerušiť program Apollo, aby sa výstavba tajnej základne na mesiaci mohla urýchliť. Podľa Bettera bol Diego Garcia, teda ostrov, použitý ako kozmický prístav na stavbu mesačnej základne. Začiatkom roku 1973, krátko po predpokladanom skončení amerického mesačného programu, sme začali počuť o mieste s názvom Diego Garcia v Indickom oceáne. Údajne sa tam stavali iba komunikačné inštalácie, no bol urobený drastický krok premiestnenia všetkých asi 20 000 domorodcov z takéhoto malého ostrova do iných oblastí. Nedávno sme počuli o Diego Garcia ako o mieste novej americkej námornej základne, ale priatelia, stále vám nepovedali celý príbeh. Diego Garcia bol totiž nový vesmírny prístav, z ktorého sa počas budovania mesačnej základne spúšťali tajné misie na mesiac. Diego Garcia bol podľa Bettera ideálnym miestom pre vesmírnu odpaľovaciu rampu. Na rozdiel od Cape Canaveral, tie štarty rakiet Saturn nebolo možné skryť. Diego Garcia je vzdialený a izolovaný a ani domorodci tam už nie sú, aby sledovali, čo sa deje. A čo viac,
Diego Garcia je prakticky dokonalý mesačný prístav, ktorý sa nachádza takmer na zemskom rovníku a vesmírne plavidlo vypustené na východ na obežnú dráhu z Diega Garciu prechádza cez takmer neporušenú vodnú plochu ako polovicu obvodu Zeme. Jediným prostriedkom na monitorovanie skorého letu kozmickej lode vypustené z Diega Garciu sú teda lode. Vo svojom buletine z roku 1977 Better napísal o informáciách, ktoré dostal od svojich zdrojov o americkej mesačnej základni. Prvýkrát som bol upozornený na existenciu tajnej základne na mesiaci v novembri 1976. Ale bolo to jedno z najlepšie strážených zo všetkých Rockefellerových tajomstiev a len pred niekoľkými týždňami som bol schopný potvrdiť jej existenciu a dozvedieť sa celý príbeh. Better ďalej uviedol podrobnosti o smrtiacom závode vo vývoji zbraní s časticovými lúčmi, ktorý sa odohral v roku 1979. Tieto informácie tiež nájdete ako bonusový materiál na Hero Hero. Počas tohto roka prebiehali neviditeľné, no smrtiace preteky o tom, kto ako prvý získa funkčný lúč častíc. Rockefellerovci na ich tajnej mesačnej základni alebo Sovietsky zväz na obežnej dráhe Zeme. Koncom jary bola vypustená kozmická loď Salyut s posádkou, ktorá vykonala predbežné testy techník lúčových zbraní s použitím laserov na simuláciu lúča častíc. Better ďalej uviedol podrobnosti o pretekoch medzi Sovietským zväzom a USA vo vývoji zbraní s čiastkovými lúčmi na nasadenie vo vesmíre alebo na mesiaci. Sovietom sa podarilo vyvinúť prvé funkčné časticové zbranie na obežnej dráhe Zeme a zničili novo vybudovanú mesačnú základňu USA. 26. septembra bol americký personál na tajnej Rockefellerovej mesačnej základni umiestnenej v kráteri Kopernikus takmer pripravený. Časticový lúč bol takmer funkčný, ale bohužiaľ neskoro. Koncom tohto dňa Sovietsky zväz začal bombardovať mesačnú základňu lúčom neutrónových častíc. Cez noc a celý deň 27. septembra bola mesačná základňa nemilosrdne bombardovaná neutrónovým žiarením, aké produkuje neutrónová bomba. Ten večer, keď sa Američania pozreli hore na pokojný spln, známy ako Harvest Moon, alebo u nás jesenná rovnodennosť, posledných pár Američanov na mesiaci umieralo na neutrónové žiarenie. Amerika prehrala bitku o Harvest Moon alebo jesennú rovnodennosť. Nie je jasné, o čom hovorí obsah dokumentu s názvom Správa, že UR zničila tajnú základňu USA na mesiaci. Vzhľadom na jeho neutajovaný stav a dátum jeho vytvorenia je najpravdepodobnejším vysvetlením, že išlo o diskusiu medzi predstaviteľmi kongresu, ministerstva zahraničných vecí o Betterovej bitke alebo o inom neutajovanom materiáli týkajúcich sa zničenia americkej základne na mesiaci a vývoj časticových zbraní. Prečo by sa predstavitelia kongresu a ministerstva zahraničia zaujímali o takéto informácie? A čo je dôležitejšie? Čo na to povedali? Každopádne znova viacej otázok ako odpovedí. Moja otázka na záver smerom k predplatiteľom na Hero Hero je, či by ste mali záujem o presný popis a účel 5 mesačných a 3 základní na Marse. Ak áno, tak mi dajte vedieť dole v komentároch na Hero a ak si to schválite, tak pre vás náram exkluzívne video už budúci týždeň. No a vám všetkým ostatným ďakujem za vypočutie tohto videa a stálu priazeň, ktorú zachováte pozeraním videí. Dajte mi v komentároch pod videom vedieť, čo si myslíte. Chcela by som vás poprosiť aj o like a zdieľanie, ak sa vám video páčilo. No a ak ma chcete podporiť, tak sa môžete pridať v našej rastúcej komunite na Hero Hero a cez link, ktorý je uvedený v popisku videu. To predplatné je úplne minimálne za cenu jednej kávy mesačne. No a za tú jednu kávu tam nájdete väčšie množstvo zaujímavých videí, bonusový materiál, ktorý mi YouTube nedovolí uverejniť. No a tým, ktorí ma podporili, tak srdečne samozrejme ďakujem a ich mená sa práve zobrazujú na obrazovke. V infoboxe pod videom budete mať aj môj link na telegramový kanál.